Bývaš v sklenenom dome, nehač do susedov v kamene. Vlastnú bezpečnosť nemožno stavať proti inému. To je presný opak bezpečnosti. Medzinárodná situácia nás ovplyvňuje oveľa viac, ako si bežne uvedomujeme. Slovensko nepotrebuje od nikoho súhlas na to, aby presadzovalo, opakujem, presadzovalo svoje vlastné životne dôležité záujmy. Zahraničnú politiku musíme začať tvoriť aj mimo rámca Európskej únie. Hovorím o nových obchodných, ekonomických a kultúrnych vzťahoch s ostatnými štátmi sveta. Vzhľadom na zhoršujúcu sa ekonomickú situáciu v Európskej únii sa potreba týchto vzťahov stane pre súčasné členské štáty Európskej únie prvoradou úlohou. Spolupráca medzi štátmi v Európe sa začínala na základe spoločného záujmu ekonomicky spolupracovať. V roku 1952 minulého storočia vzniklo z iniciatívy vtedajšieho ministra zahraničia Francúzska Roberta Schumana a neskôr aj Jeana Monneta Európske spoločenstvo pre uhlie a oceľ, ktoré vydržalo až do roku 2000. Cieľom bolo v zmysle Schumanovho plánu, aby spoločný trh s oceľou, uhlím, koksom, železnou rudou a šrotom a hospodárska spolupráca zachránila Európu od ďalšej vojny. Neskôr z toho vznikla Európska únia, tá postupne priberala nových členov a vyvinula sa až do dnešnej podoby. Čo sa však radikálne zmenilo? Vplyvom najmä Spojených štátov amerických, NATO a Veľkej Británie sa Európska únia dostala do úplnej závislosti politického riadenia. Dnes je v plnom rozsahu ekonomicky závislá na dodávkach plynu a pomoci najmä od USA. Ako sa to stalo? Vrcholné politické vedenie USA malo dlhodobý záujem udržať si dominantné postavenie vo svete ako mocnosť, ktorej sa musia pod hrozbou násilia podriadiť všetky ostatné štáty. Znie to veľmi zle, ale cieľom USA je vyžmykať z Európy, čo sa len dá, aby oni sami vydržali aspoň o trochu dlhšie. Odchádzajúci svetový dolár už ich neuživí. Krach je nezvratný, neodvratný. USA neponúka nikomu priateľstvo, partnerstvo a vždy iba porušuje sľuby a záväzky. Cítia sa stále pánmi sveta a osud ostatných národov ich vôbec nezaujíma. Nádeje, ktoré sme od vstupu Slovenska do EÚ v máji 2004 vkladali, sa postupne rozplynuli. Netvrdím, že všetko od začiatku bolo úplne zlé. Niečo sme získali, niečo sme stratili. V skutočnosti sme stratili o mnoho viac, ako sme získali.